Vo štvrtok popoludní rokoval na magistráte krízový štáb mesta. Hlavná pozornosť sa sústredila na vývoj epidemiologickej situácie v meste a okrese Bardejov a z toho plynúce odporúčania regionálneho hygienika. Ako odznelo aj v našom vysielaní, nárast počtu nakazených v posledných dňoch môže pre Bardejov po rozhodnutí hlavného hygienika a ministerstva zdravotníctva znamenať zaradenie do oranžovej zóny. Aj preto primátor mesta opäť apeloval na zodpovednosť všetkých, nevynímajúc samosprávu, aby sa i naďalej dôsledne dodržiavali odporúčania hlavného i regionálneho hygienika. Apelujem na zodpovednosť. Ako zdôraznil primátor mesta, mimoriadnu pozornosť je potrebné venovať sociálnym zariadeniam. A tým pádom musíme zariadenia pre seniorov uzavrieť a zakázať tam všetky návštevy. V praxi to bude znamenať to, že všetci rodinní príslušníci sa nebudú môcť bohužiaľ dostať k našim starkým. Zákaz návštev sa dotýka sociálnych zariadení na Toplianskej a Volkerovej ulici i denného stacionára. Tento zákaz citlivo zasiahne všetkých klientov i rodinných príslušníkov. Jedná sa nám vždycky zo strany mesta aj zo strany zriadovateľa ako len o zdravie a bezpečnosť týchto našich starkých, ktorí sú nám zverení, keďže vieme, že sa jedná o klientelu, ktorá je skutočne náchylná na rôzne iné choroby, tak skutočne by sme chceli apelovať a poprosiť o podporu a pochopenie. V praxi to bude znamenať návrat už známych opatrení. Presne ako v prvej vlne, to znamená stále, môžu telefonickým spôsobom porozprávať sa s našimi starkými. Máme vyhradené aj miestnosti, kde môžu cez tú sklenenú vlastne výplň sa vidieť, ale zároveň aj rozprávať medzi sebou. Čo sa týka nejakých donáškových vecí do zariadení, vždycky to bude možné v stanovený čas a za určitých prísnych epidemiologických podmienok.